Dnes budeme pokračovať so šťavovaním hrozna. Je tu naše hrozno, ktoré nám rastie na ganku. Teraz som ho pooberal akurát. A môj malý pomocník, ahoj, mi pomôže. Dôležité je pooberať tieto bombulky. Áno, bombulky. Dať tu do vody, nech sa to umie čo najviac, lebo stále v tom je nejaký taký ten... Baktérie. No, baktérie. Áno. Tu umiem. Áno, dobre, môžeš. Takže by tam bolo čo najmenej toho odpadu, že by sa vypláchlo a pokiaľ možno, aby tam bolo čo najmenej tých zelených častí, tých stoniek. Tie stonky vlastne vyhodíme. A potom budeme normálne pokračovať ako pri odšťavovaní klasického ovocia, tak ako jablok napríklad. Takto pomaličky postupne oberáme, pipláme sa s bombulkami. Potom ich umyté presunieme do hrnca. A keďže mi voda vrie, tak postavím hrniec a začneme s odšťavovaním. No, hrozno sa nám tu pekne spracováva. Už tie bombulky už sú také popraskané. Chcem vidieť, aké sú popraskané. Opäť pridáme aj trošku cukru, nemusíte, ako chcete. Ja len viem, že moje hrozno nie je zase až také veľmi presladené, takže trošku chcem, že by bolo sladšie, že by to aj môjmu synovi chutilo tá šťava. Takže pridal som aj trošku cukru a snad to pomôže. Tak môj malý pomocník púšťa prvú fľašu. Pomaličky. Dobre. Pomaličky, máme koľko? Držte, pomaly. Tak, ešte trošku, pomaly. Ešte už tam pena už bude tak... Dobre, už vynikajúco, výborne.